Čaute ľudia, takže vítam vás pri novom videu, takže som zistila, že ako sa dajú natáčať videa. A potom, ako už podľa nás viete, tak sa jedná o také zaujímavé čísla, neznáme čísla a budeme volať z tohto telefónu, takže sa tešte na to. Takže ideme. Ako prvé číslo si dáme, čakajte, na chvíľku to tu napíš, takéto číslo si dáme a skúsim na to zavolať. Voláte niekde číslo. Informácie o telefónnych číslach volajte 1181. The number you have dialed does not exist. Takže tohle číslo nefunguje, ale to nevadí, dámy a pánové, takže skúsime ďalšie, počkejte, ja to tam načúkam. Tak 0965. Skúsime takovýhle číslo. Ešte tam pridáme 9. Takovýhle číslo skúsime. Volané číslo neexistuje. The number you have dialed does not exist. Takže tohle také neexistuje, takže to nevadí. Budeme to skúšať dál. Tak takovýhle číslo neexistuje. The number you have dialed does not exist. To taky nefunguje, takže skúsime ďalší, no. Nevadí. Čekajte. Postupne budeme vymazovať tých číslo, takže tak. Ale skúsime ďalší teda. Takže 0. Takže skúsime takovýhle číslo. Volané číslo neexistuje. Vidíte, ty čísla neexistujú, tak počkejte. Tak skúsim takovýhle číslo. Skúsime takovýhle číslo, čiže sa niekomu už dovoláme. Volaný účastník sa nehlási. Opakujte prosím volanie neskôr. The party you are calling is not answering. Páni Adamové, takže to číslo sa práve nehlásilo. Skúsime zavolať na to ešte jednou. Volaný účastník sa nehlási. Opakujte prosím volanie. Ty vole. Čekajte. Tohle odstráním. Dobře, jdeme zavolat na další číslo. Zkusíme takovýhle. Zkusíme takovýhle číslo ještě. Zkusíme takovýhle číslo. A já jsem to nepřidal. Jedenáct číslo, takže zkusíme. Volané číslo neexistuje. The number you Alebo dialed. zkusím to trošku. Tak, je tam 10 číslo, takže. Volaný účastník sa nehlási. Opakujte prosím volanie neskôr. Čo? Tak to ne. Tak to dámy a pánové ne. Ty vole. Dobre, takže sme si nekomu nepodarili nám, takže sme sa nikomu nepodarili zavolať. Ale skúsime ešte jedno číslo. Dúfam, že to bude fungovať. Dobre. Je tam 11 čísel. Odoberme. 10 čísel by malo byť správne. Volané číslo neexistuje. The number you... Dúfam, že... Počkejte. Ja ešte skúsim zavolať. Ale fakt.
lebo budeme za chvíľku ukončovať video. Takže skúsime ďalšie číslo. A ak to dúfam, že víte, počkajte. Neskúsime takovýhle. Dobre, 10 číslo skúsime. Volané číslo neexistuje. The number you have dialed does... Ešte jedno číslo, ale to nemôže byť nejaký... Proste musíme sa niekomu ísť dovolať. A skúsime na ňom urobiť prank, dobre. Takže prank. Ale tak robíme prank, voláme na neznáma čísla, takže tak. O2. Poďme na moje mi na to volám. Prosím. Co se tam... Co to právě stalo? Dobre, pojďme. Takže, tohle video by som radši chcel ukončiť a mějte se.